Ja neverím vlastným očam. Tržba z môjho tovaru je skoro dvakrát taká veľká, ako tržba z ostatných vecí v obchode. Ha, to vidím. Tak čo, ešte stále je môj tovar problém? Tak nezáleží na tom, či si zarobila toľko alebo hen toľko, ale nemôžeš sa producírovať a fotografovať len tak halabala ako nejaká ľompa. Mamko, ale no tak Polina! Nevesta moje, ty len pokračuj, takto zarábaj peňažky, zarábaj Áno, ale skús si dať tak sukňu trošku dlhšiu pod kolená a hore zapne viac gombičok, jak slušná žena. Môže byť? Nie, nemôže. Mikita, odchádzame. Čo, kam? Ak si tvoji rodičia o mne myslia, že som ľompa, tak sa s nimi nemám o čom rozprávať. No už si spokojná! Nechápem, čo sa hneď uráža? Však sme jej lebo povedali, že... Ty si jej povedala! Ty nevidíš, že ľudia idú po jej tovare, jak pes po slanine? Lidka! Ty si nás nedobre pochopila! Bože mi, Ženio! Ty keď zbačíš peniazy, to sa šmáriaš na nich, jak pes na soloninu! Ženio! Už som si myslel, že neodejdu. Ježiš, počkaj, to sme už skončili? Nie, Gabi, fakt, už musíš ísť. Ale tak nehnevaj sa na mňa, takto nedorobenú robotu tu necháš. Gabi, vážne, však veď každú chvíľu sa môžu vrátiť. Však to, že sa môžu vrátiť, mali by sme sa schovať. Gabi!